Segment biopotravín je z nášho hľadiska veľmi perspektívny. Potvrdzuje nám to aj trend zahraničí, hlavne v našich sesterských spoločnostiach, či už v Nemecku, Rakúsku, kde v podstate biopotraviny tvoria veľmi dôležitú zložku celého predaja a tento trend vnímame ako progresívne rastúci aj u nás. Vnímame ten podiel jednotlivých krajín na predaj našich biopotravín trošku nevýhodný pre slovenských výrobcov. Zhruba 35% všetkých biopotravín pochádza z českých krajín a len necelých 19% pochádza zo Slovenska. Preto my aj túto konferenciu vnímame ako šancu na odprezentovanie našej vlastnej značky, našej bio a takisto ako aj možnosť nadviazať kontakty s potenciálnymi dodávateľmi slovenských biopotravín. Tie podmienky v rámci sieťového predaja biopotravín sú trošku náročnejšie, ako keď máte nejaké malé regionálne biopotraviny. Je tam veľký nárok na kapacitu, či už produktovú, takisto aj na obalové materiály a takisto aj flexibilita a veci súvisiace s retailovým predajom ako takým. Ak sme to mohli trochu konkretizovať, to znamená, že tu nie je dostatočne veľký výrobca pre vás? Tak. Aj to je jedna z možností, že nemá dostatočné kapacity, aby pokryl celú plošnú potrebu, ale sú výrobcovia, s ktorými v podstate komunikujeme a vieme toto riešiť. A otázka je, do akej miery sú vôbec ochotní na tie podmienky, ktoré si ten systém predaja, aký máme my, vyžaduje.